spoločnosti Skyward Community. Tak ako vždy, predtým ako začneme, prosím vás, dajte mi do chatu, či bolo vidieť to video, či to prešlo v poriadku, či to bolo na celú obrazovku. Dám tam možnosť chatovať. Počkajte, ešte si to myslím. Ešte si to musím pozrieť tuto. Máte teraz možnosť písať do chatu? Demonstrácia, toto nič. Účastníky. Prihlásiť. No, teraz je tu chat. Teraz je tu chat. Tak mi napíšte, či bolo vidieť aj počuť to video, to zdieľanie, či to prešlo v poriadku. Registrovať kurz v SE. Dobre, pevne verím, že to bolo video, nie, video nebylo vidieť. Tak to, že nebylo vidieť, som zdieľal. No dobre, tak možno na budúce musím sa ešte spýtať na niektoré veci, ktoré sa týkajú obsluhovania tohto nového programu, lebo Bože, no dobre. Takže ešte raz vás vítam, všetkých vás zo Slovenska, z Čiech, z Moravy. Tak ako každý útorok začíname náš informačný webinár. Ja som dneska mal taký dosť nabitý deň. Hneď ráno o 6.00 mi začína tréning s mojim koučom, do 8.00, potom som utekal k zubárovi, potom som pripravoval veci na prezentáciu, na stretnutie s top expertami, potom som mal ešte jeden meeting s kolegami z Nigérie. No a teraz opäť tento informačný webinár. Snáď na úvod to, čo som už dnes hovoril a snáď pripravujeme na 22. januára taký okrúhly stôl, kde sa môžete samozrejme aj vy zúčastniť, je to okrúhly stôl pre španielsky hovoriacich našich klientov, spolupracovníkov, bude to prekladané. A samozrejme, môžete sa zúčastniť tohto okrúhleho stola už aj len z toho dôvodu, že vedenie, členovia vedenia tam budú odpovedať na otázky našich klientov. Tak by som objasnil niektoré veci, ktoré som už aj dnes hovoril na posedení, respektíve na meetingu s top expertami.
Je za nami rok 2020, keď vyhodnocujeme tento rok z hľadiska spoločnosti, tak osobne si myslím, že to bol úspešný rok pre Unity Stream Technologies aj pre našu spoločnosť, nakoľko v tých podmienkach, ktoré nastali začiatkom minulého roka ohľadne tej koronavírusovej pandémie, nebolo to ľahké všetko tak naplniť tie plánované veci. Základnou a najhlavnejšou otázkou je, že spoločnosť dokázala prekonať tento stav, by som povedal, tak na bez újmu na zdraví, ako sa hovorí, že sa podarilo zrealizovať niektoré veci, ktoré boli naplánované. Samozrejme, niečo sa presunulo z tých plánov na tento rok, tak už aj, ako aj pán generálny konštruktér hovoril pri našom stretnutí, že to celosvetové prostredie technológie na ten svetový dopravný trh v takom štýle, v akom sa plánovalo, predpokladalo, neuskutočnilo. Tak koľko neboli ani výstavy celosvetové, na ktorú spoločnosť plánovala zúčasť, či to bol Innotrans výstava v Berlíne v apríli, alebo Expo v Dubaji v októbri v minulom roku. Všetko to bolo presunuté na tento rok, ale tá najhlavnejšia vec je, že holding pokračuje v rozrabátkach na adresných projektoch a môžem povedať, že niekoľko desiatok projektov sa tam na niekoľko desiatok projektov sa robí a sú v rôznych štádiách rozpracovania. A ako aj pán Junický povedal, proste vyberú sa tie najprofitabilnejšie projekty z toho množstva, na ktorých sa robí. No a tento rok uvidí svetlo sveta niekoľko takýchto projektov. Ja pevne verím, že aj nám sa podarí dohodnúť veci tak, ako sú naplánované. My pripravujeme už dlhší čas cestu do Vietnamu, ale zatiaľ to bolo také, aké proste bolo. Už sme dostali informáciu, že koncom januára asi sa to bude môcť uskutočniť, takže už budeme vedieť urobiť ďalšie kroky s našimi partnermi ohľadne adresných projektov aj vo Vietname. Samozrejme, tá veľmi dôležitá otázka alebo veľmi dôležitá informácia je, že práce v Spojených arabských emirátoch pokračujú. A to nebudem nejakým spôsobom rozoberať, len aj podľa slov generálneho riaditeľa alebo CEO Skyway Green Tech, podľa pána Ovej Zareckého, práce pokračujú. Viete, že boli opäť veľmi dôležité návštevy nášho centra, že tam boli, bolo tam dosť diplomatov, sú od toho videá, fotografie na Facebooku, na Instagrame, je to potrebné si pozrieť, že naozaj spoločnosť sa, ako tá dcerská spoločnosť Skyway Green Tech propaguje, že tam boli z medzinárodného televízneho štábu reportéri, natáčali proste video, že tam pán Ovej Zarecký hovoril o tom, že vlastne v marci v tomto roku sa sprístupní aj pre ľudí proste tá 400-metrová trasa, ten komplex, ten celý systém, ktorý bol vybudovaný v tej prvej etape. Ja som o tom už hovoril viackrát, že je to potrebné poňať ako vybudovanie dopravného systému, nakoľko nie je to len o tom, že sa vybudovalo tých 400 metrov, teraz sa robí certifikácia, ale v rámci tej certifikácie sa buduje infraštruktúra, sa certifikujú proste staničné budovy. Vieme dobre, že sa tam postavili dve stanice, dve budovy. Jedna slúži ako klasická stanica, ale druhá, tá staničná budova, slúži ako proste operačné miesto, kontrolné miesto, kde sa zbierajú všetky informácie, ktoré zabezpečuje bezpečnosť tej trate, všetky potrebné
proste tie riadenia tej prevádzky, ako je to potrebné. Čiže preto musíme hovoriť, že v tej prvej etape výstavby v centre v Šarži bol postavený prvý transportný systém. No a podľa jeho slov pokračuje sa budovaní tej dvojkilometrovej kombinovanej trasy, ktorá bude slúžiť na prepravu morských kontajnerov, prepravu osôb. To budú 28, ak som dobre informovaný, 28 miestne kabíny. No a táto trasa sa má otvoriť v máji v tomto roku. Čiže opäť uvidíme, aká bude vo svete situácia ohľadne cestovania. Ja by som bol rád, keby sme zo Slovenska, z Čiek sa tam vybrali, dohodli proste návštevu tohto centra, previezli sa na tej dvojkilometrovej trase, lebo vieme, že už tam bude môcť byť dosiahnutá rýchlosť 150 km za hodinu. No a vo výstavbe je tam ďalšia trasa 130 km z tohto centra v Šarži do prístavu Khor Fakkan. Čiže toľko to možno na úvod. Ešte by som snáď spomenul jednu vec, že holding pripravuje nejaké takej krátkej dobe ponuku, celosvetovú ponuku tokenov, kde to bude, budú to STO tokeny, čiže security token offering. Samozrejme, bude to mať vplyv na dĺžku 14. 15. etapy. Je to cez jednu veľkú celosvetovú spoločnosť sa robí. Samozrejme, potom ako budeme mať stretnutie s pánom Vinickým, ohľadne tohto projektu sa dá povedať, tak budeme vás informovať. A teraz poďme na prezentáciu, ktorá hlavne slúži ako také vstupná informačná prezentácia pre nových ľudí, kde budem hovoriť v tom úvode o problémoch, ktoré trápia ľudstvo, budem hovoriť o rôznych možnostiach, pokusov proste riešiť tieto problémy rôznymi transportnými systémami alebo dopravnými systémami. Predstavím dopravný systém spoločnosti Unity Stream Technologies, ktorá dokáže naozaj globálne riešiť tie problémy, s ktorými sa ľudstvo teraz potýka. Samozrejme, v závere prezentácie ukážem možnosť aj spolupráce, ukážem možnosť zhodnotenia vašich financií, odôvodním, prečo je výhodné proste akurát v tomto čase sa pripojiť do tohto celosvetového projektu. No a potom v závere je už len rozhodnutie na vás, ktorí ešte nie ste aktívnymi podporovateľmi projektu, aby ste sa po prípade rozhodli, že áno, súhlasíte s tými ideami, ktoré ste videli v tej mojej prezentácii a podporíte projekt. Ja by som úvodom snáď ešte povedal toľko, že tento projekt je podporovaný už z viac ako 200 regiónov celého sveta a podporuje ho viac ako 500 tisíc investorov. Takže poďme sa pozrieť na tú prezentáciu. Ja skúsim urobiť demonstráciu ekrana, ako sa hovorí. Dáme tuto. Dáme zdieľať. Vidíte teraz? Je to
trošku je vidět teraz prezentaci. Dobré. OK, tak jdeme na to. Tak. No a teraz. Vidíte teraz prezentaci? OK. Nevím, jak teraz já ji budem vidět. Máme je vidět. Všetko je v poriadku. Tak snad takto. Ještě laser. Čiže dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor spoločnosti alebo investor projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Viete, ono, keď momentálne rozprávame o strunovej doprave, alebo budem vám hovoriť o tej strunovej doprave, že je to doprava na druhej úrovni, pozrite sa tento obrázok. Už v roku 1908 v Bratislave, v Požoň, tam vidíte hore nápis, tutože Požoň, budúcnosť Bratislavy je tu napísané. Ja pevne verím, že tento obrázok bude do nejakého času aj skutočnosťou, že naozaj toto je budúcnosť Bratislave z hľadiska možných dopravných systémov, ktoré budú v Bratislave postrojené. Keď som spomínal v úvode, že budeme trošičku hovoriť a to aj o tých všeobecných problémach ľudstva, tak z hľadiska dopravy tie najväčšie z tých problémov sa prejavujú ako priťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia a vysoká energetická spotreba. Myslím si, že rozvádzať tieto problémy nejako ani nie je potrebné. Priťaženie dopravných ciest vidíme, no teraz možno ani nie je také veľké, lebo je dosť veľa obmedzení, ale v tom bežnom živote a v tých veľkomestách naozaj to preťaženie má signifikantný dopad na to životné prostredie v tých väčších mestách. Nedostatočná bezpečnosť, no snáď ani väčšia argumentácia nie je, že každý rok zomiera viac ako 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Očistenie životného prostredia vidíme na každom kroku, veci bijú na poplach, sú rôzne prognózy. Jedna z takýchto prognóz hotový hovorí, že pokiaľ neurobí ľudstvo radikálny krok k tomu, aby sa zabraňovalo znečisťovaniu životného prostredia, tak za 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratnosť. Na vysoká energetická spotreba prežívame tiež, aj napriek tomu, že sa objavujú každým rokom proste nové a nové technológie, tak tá spotreba či už zdrojov, či už energií každým rokom stúpa. Ako tomu zabrániť? Ako tomu zabrániť, aby toto, ako vidíte tu na týchto obrázkoch, toto sú skutočné zábery zo Spojených štátov, vpravo
Tu sú zábery z azijských veľkomiest. Kde to speje proste tá situácia? Vidíte sami na týchto obrázkoch, že asi niečo nie je v poriadku. A keď opäť tá expertná, jedna z expertných štúdií hovorí, že do roku 2050 sa má zdvojnásobiť počet áv, tak ako ja si to v skutočnosti osobne ani neviem predstaviť. Podobná situácia nastáva aj v prístavoch. Ja som navštívil niekoľko veľkoprístavov, vrátane Hamburgu, vrátane prístavov v Južnej Amerike, Montevideo a tak ďalej. Naozaj tá situácia s tými morskými alebo zooceánskymi kontajnermi je katastrofická. Niekedy tie kontajnery na prepravu z tých ploch, kde sa skladujú, čakajú niekoľko mesiacov. No a podobná situácia je ohľadne ovplyvňovania proste dopravných systémov aj prírodou, nakoľko my máme tie skúsenosti s búrkami, s katastrofami, máme skúsenosti s rúcaním mostov, záplavami, cez zimu rôznymi kalamitami. V arabských štátoch zase majú problém s pieskom, kde keď sa vybudujú nádherné proste cesty, príde pušná búrka a je potrebné odstraňovať stovky a stovky tón piesku. Zase kým príde ďalšia búrka a tak ďalej. Čiže naozaj príroda jednak sa bráni, príroda ovplyvňuje proste aj to cestovanie, aj dopravné systémy. No a samozrejme, som hovoril o životnom prostredí, snáď to ani nemusím zdôrazňovať, že tá situácia naozaj nie je absolútne dobrá. Určite, že ľudstvo sa snaží v každej dobe proste sa rozvíjať, zavádzať nové technológie. V posledných rokoch veľmi veľa sa hovorí o elektromobiloch, o rôznych kombináciách elektromobilov s tými klasickými autami. No, samozrejme, že je to krok dopredu, nakoľko tie spalovacie motory naozaj znečisťujú životné prostredie. Ale keď sa zase v globále zamyslíme o riešení toho hlavného problému, tak ten ostáva neriešený, nakoľko aj ten elektromobil potrebuje elektrický prúd a 91% elektriky doteraz sa vyrába v klasických elektrárniach, ktoré proste spalujú uhlie, spalujú plyn, ropu. No, nie je veľmi ružová situácia je aj s atomovými elektrárňami, nakoľko tam zase je veľký problém s ukladaním, uskladením nukleárneho odpadu. Ako sami vidíte, hydroelektrárne majú vplyv zhruba len na 8% na výrobu elektrickej energie. Možno aj tá cesta je cestou, kde je potrebné zvýšiť podiel týchto výrob elektrickej energie týmito hydrosystémami. No a druhá stránka veci je efektívny druh dopravy. Akoľko podľa mnohých štúdií doprava a naviazané hospodárske sektory na dopravu najviac znečisťujú životné prostredie. Tu na tomto pravom obrázku môžete vidieť magneticko-levitujúci dopravný systém, vyvíjaný bol spoločnosťou Siemens. 40 rokov vyvíjal Siemens tento dopravný systém, a zatiaľ sa vybudoval jeden jediný projekt v Šanghaji z letiska do centra mesta, ktorý stál 4,5 miliardy dolárov. Celý ten projekt Siemens vyšiel na 6 miliard dolárov. No určite mi dáte zapravdu, pokiaľ vidíte tento obrazok, že nie hoci kde v meste sa dá takýto dopravný systém postaviť a z hľadiska efektívnosti, no on je vrcholne neefektívny. Na to už prišli špecialisti, preto sa ani tento dopravný systém nerozvíja.
Jednak je tam veľká spotreba rôznych materiálov, jednak je to veľmi náročné z hľadiska financií, nakoľko výstavba jedného kilometra takéto trate stojí zhruba, začína pri investícii 70 miliónov dolárov a veľmi vysoké sú aj prevádzkové náklady. Rôzne typy doprav na druhej úrovni sa začali objavovať aj po druhej svetovej vojne, aj v Nemecku, že žiadny z týchto typov do dnešnej doby neprežil. Čína je takým priekopníkom v dopravných systémoch na druhej úrovni. Na druhej úrovni sa myslí nad zemou v nejakej výške, ale opäť tu môžete vidieť túto hrozostrašnú konštrukciu, ktorú tiež nemožno hocikde v meste postaviť. No, lanovky nie sú globálnym riešením, zúpačky to možne, aj keď som čítal, že neviem teraz presne kde do Vysokých Tatier, že sa dopravila druhá zúbačka, sa ide budovať, ale asi to nie je dopravný systém budúcnosti pre také oblasti, kde sú hory alebo kopce. A aj napriek tomu, že aj lanovky sa už postavili v niektorých mestách, napríklad v Čechách som videl krásnu lanovku postavenú v Ústí nad Labem v meste z nákupného centra, ktorá ide nad cestami. No to sú jedinelé prípady, ktoré určite ani v budúcnosti nebudú môcť byť zo všeobecnými. Ja by som vám dnes chcel predstaviť revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie. Je to dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies, je v rámci projektu Skyway. Ako sami môžete vidieť, že je to nadzemný dopravný systém, stavia sa nad zemou vo výške 5, 10, 15 metrov, to závisí od požadovaného projektu. Je to dopravný systém, ktorý v porovnaní s inými dopravnými systémami je efektívny, je lacný, je univerzálny, stavia sa, ako som hovoril, na druhej úrovni, je veľmi efektívny z toho hľadiska, že môžu sa kombinovať rôzne druhy nezávisle na sebe dopravných systémov na jednej kolajnicovej estakáde. Tu máte možnosť vidieť kolajnicovú estakádu, na ktorú môžeme zavesiť momentálne 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostný dopravný systém, medzimestský, mestský dopravný systém, dopravný. Takže je to veľmi efektívny systém a čo je hlavné v porovnaní napríklad s tým magneticko-levitujúcim dopravným systémom, že výstavba jedného kilometra takejto estakády začína pri 1,5 milióna dolárov. Čiže je to neporovnateľne lacnejší dopravný systém. Druhou obrovskou výhodou medzi inými je, že všetky potrebné sieťové IT veci sú natiahnuté alebo uskladnené v týchto kolajniciach vo vnútri a táto estakáda dokonca môže slúžiť aj ako systém dodávky pitnej vody, dodávka elektriny, dodávka plynu do príslušného mesta. Čiže naozaj z tohto hľadiska je to unikátny, revolučný, inovatívny dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku. Ja o ňom ešte budem hovoriť trošičku neskôr. Prečo sa hovorí, že je to strunová doprava, že je to strunový dopravný systém? Ako ste si všimli, tieto estakády alebo kolejnice môžu byť rôzneho tvaru, rôzneho rozmeru, rôznej hrúbky, rôznej šírky, môže to byť jednokolajnicový systém, dvojkolajnicový systém. V každej ale z týchto kolajnic sú vo vnútri zavedené
také oceľovo-uhlíkové struny, dróty, ktoré sú napnuté na určité pnutie, ukotvené na koncoch. A vnútrajšok tej kolanice je vyplnený takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá jednak tlmí zvuk a jednak zabraňuje korózii vo vnútri tej kolajnice. No a samozrejme, že ako sú tie struny napnuté vo vnútri, to pnutosť udáva vlastne nosnosť tej kolajnice. Tu na hornom obrázku máte možnosť vidieť opravný systém, ktorý dosahuje unibike, ktorý dosahuje rýchlosť 150 km za hodinu. Je to dopravný systém pre dve osoby. Vidíte, že tieto kolajnice, ono nie sú hrubšie ako tento môj chytrý mobil. Smart mobil. Na dolnom obrázku je to unibus, tento je trojsekcionovaný na kolajnicový estakáde, maximálna možná rýchlosť tiež 150 km za hodinu, môže sa používať ako dopravný systém mestský, medzimestský na a prepravu samozrejme pasažierov. Tu máme dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie v tých kolajnicách, tak môžeme proste použiť ťažší, väčší dopravný systém na taký istý druh kolajnice, ako ste predtým videli, používať ten menší unibike. Toto je unibus 14 miestny. Na tomto obrázku, toto je tiež reálny obrázok z ekotechnoparku z Marinej Gorky, z Bieloruska, je dopravný systém Unilot. Je to najrýchlejší dopravný systém momentálne, ktorý dosahuje rýchlosť do 500 km za hodinu. Tento model bol skonštruovaný pre 6 cestujúcich. Teraz sa už konštruujú väčšie modely a pevne verím, že za nejaký čas sa objavia v Spojených arabských emirátoch, kde budujeme v meste Šarža alebo v Emiráte Šarža naše centrum, alebo sa objaví v blízkosti nášho technoparku v Bielorusku v Marinej Gorke. Tu máte možnosť hore vidieť náš najľahší dopravný systém Univind. Je to jednokolajnicový dopravný systém, ako tu máte možnosť vidieť. Samozrejme, to je tiež string kolajnica, čiže kolajnica, v ktorej sú vnútri oceľovo-uhlíkové struny. Práve tento ľahký dopravný systém, ktorý má maximálnu rýchlosť tiež do 150 km za hodinu, je možno využiť v horských oblastiach so stúpaním do 30 stupňov. Máte možnosť vidieť dve možnosti alebo spôsoby dopravy tovarov týmto dopravným systémom, ktorý má kapacitu 1 m kubický alebo pásový. Samozrejme, k prepravám materiálu slúži aj Unicon, dopravný systém pre prepravu morských kontajnerov. Je kombinácia dvoch dopravných systémov, Unilot na hornej časti, lebo dopravné systémy môžu byť návesné, čiže nad kolajnicou, alebo závesné, pod kolajnicou v závislosti od toho, ako to projekt vyžaduje, alebo v závislosti od toho, o aký druh dopravných systémov ide. Tu máte práve možnosť vidieť dopravný systém Unicon na prepravu morských kontajnerov v kombinácii s medzimestským dopravným systémom Unibus. No a tu vykládku, respektíve nakládku morských veľkých nákladných lodí bez toho, aby musel byť vybudovaný prístav. Toto je imitácia, túto fotografiu alebo fotografie, respektíve, no, nie sú to reálne fotografie, ale túto takú imitáciu ja som použil
už pred 2 rokmi, keď som prezentoval projekt pre Bratislavu. Vidíte, že je v blízkosti Bratislavského mostu. Veľmi efektívne by sa dala spojiť časť Bratislavy s Petržalkou, nakoľko šírka Dunaja je zhruba 300 metrov a my vieme, že tieto podporné systémy, respektíve v tomto prípade by to boli kombinované so stanicou, sa dajú postaviť na tento systém kolajníc na vzdialenosť až 400 metrov. Čiže tá vzdialenosť medzi dvomi kotevnými systémami, čiže absolútne bez problémov, treba spojiť každú ulicu zo strany Bratislavy, ktorá ústí k Dunaju s Petržalkou. No, budeme vidieť v budúcnosti, aký budeme úspešní. Máte možnosť vidieť z druhej strany alebo z inej perspektívy pri starom oceľovom moste v Bratislave, čiže naozaj veľmi jednoduchý systém, ako uľahčiť Bratislavčanom prechod z Bratislavy do Petržalky a naopak. Toto je tiež taká fotomontáž. Toto je zase obrázok z Rigi. Skúste porovnať proste investičné náklady na vybudovanie takéhoto mosta. Tie je strunový most, lebo tiež ho držia tieto struny, tieto lana. V našom prípade sú, ako som uspomínal, tieto lana v týchto kolajniciach. Skúste nejak odhadnúť náklady potrebné na výstavbu, potom náklady na prevádzku v prípade takéhoto mosta alebo v prípade takéhoto ľahkého dopravného systému, mimochodom, ktorý dokáže zabezpečiť prepravu viac ako 20 tisíc osôb, turistov, cestujúcich za 1 hodinu. Samozrejme, tie kabinky sú autonómne, to znamená, že oni komunikujú medzi sebou, sú nezávislé, na sebe každá má vlastný pohon, to dovoluje byť veľmi flexibilný, odstaviť kabinky, pokiaľ je menej cestujúcich, naopak pridať tých špičkách ráno, pôbede a tak ďalej, čiže naozaj veľmi flexibilný, efektívny dopravný systém. Poďme sa pozrieť na spotrebu, lebo som v úvode hovoril, že jedným z najväčších problémov našho ľudstva je spotreba zdrojov. Koniec koncov o zdroje sa vedú stovky a stovky rokov aj vojny, aj momentálne. Nemusí to byť priamo vojna so zbraňami, ale momentálne sú tieto vojny veľmi sofistikované. Ale pozrieme sa napríklad na spotrebu toho 14-miestného unibusu pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Je 0,12 litra paliva v prepočte na jedného cestujúceho, čo je unikátna, veľmi nízka spotreba. Alebo na dopravný systém Uniliot pri 6 cestujúcich pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km je to 0,93 litra na cestujúce. Čiže menej ako 6 litrov pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Čiže naozaj aj v tomto stopku môžete vidieť, že je to naozaj veľmi efektívny dopravný systém pre 21. storočie. Samozrejme, z hľadiska investora alebo z hľadiska developera do projektu sú veľmi dôležité aj druhé parametre, nielen tá spotreba. A z hľadiska developera sú také tri hlavné parametre, ktoré sa stále vyvažujú, respektíve o ktorých sa stále hovorí pri odsúhlasovaní hociaké investície alebo aj developerského projektu. V prvom rade je to otázka, koľko musím investovať. Sú to investičné náklady. A tu máte možnosť vidieť dopravu spoločnosť Unitsky String Technologies, ktorá je vyznačená zelenou farbou, v porovnaní s inými dopravnými systémami, ako je železničná doprava, jednokolajová, maglev, čiže magneticko-levitujúci dopravný systém, lanovka, tu kamionová doprava, cestná doprava, letecká a tak ďalej.
Vidíte podľa vyobrazených emblémov, ktorými sa porovnáva, napríklad investičné náklady sú najnižšie. Prevádzkové náklady, operating cost, najnižšie. Spotreba energie v porovnaní s ostatnými najnižšia. Naopak kapacita prepravy najvyššia. Moskovské metro má kapacitu a považuje sa za jedno z najväčších vo svete, má kapacitu, hodinovú kapacitu 40 tisíc cestujúcich a náš dopravný systém, respektive dopravný systém Unity Stream Technologies má kapacitu viac ako 50 tisíc klientov za jednu hodinu. Veľmi dôležitý faktor je samozrejme znečisťovanie životného prostredia, o tom som tiež hovoril v úvode. Sami máte možnosť vidieť, že je tu de facto nulové znečisťovanie životného prostredia. No a nemenej dôležitý parameter je to je nehodovosť. Samozrejme, že nemôžeme vylúčiť z hľadiska proste, neviem, katastrof alebo iných zásahov, že tam môže byť nejaká nehodovosť, ale môžem vás ubezpečiť, že tento dopravný systém je najbezpečnejší zo všetkých existujúcich konvenčných dopravných systémov, kde boli použité najmodernejšie systémy zabezpečenia ochrany zdravia, ochrany zabezpečenia bezpečnosti, sledovanie, sú použité rôzne iné moderné systémy na zabránenie nehody. No a samozrejme je to na 100% automatizovaný dopravný systém. Čiže už len to, že ten spôsobenie dopravnej nehody ľudským faktorom je absolútne odtiaľ vylúčené. Čiže keď sme hovorili o tých dopravných, respektíve o tých problémách dnešnej civilizácie z hľadiska dopravy, tak ako som hovoril, že preťaženie dopravných ciest, no týmto dopravným systémom je vyriešená. Dostatočná bezpečnosť, hovoril som o tom, že sú použité najmodernejšie bezpečnostné systémy, znečisťovanie životného prostredia, sami ste videli, že je minimálne. A je veľmi dôležité vedieť z hľadiska tejto dopravy, že využíva čistú energiu, že časť potrebnej energie na pohon tohto systému je využívaný proste cez solárne panely, využívaný veternými turbínami. No a samozrejme aj tým brzdiacím, dobrzdovacím účinkom cez rekuperáciu samozrejme sa vyrába elektrický prúd, čiže preto aj z hľadiska prevádzkových nákladov je ďaleko, ďaleko inde ako ostatné dopravné systémy. Má o vysokej energetickej spotrebe, ktorá je momentálne po celom svete, snáď ani nemusím hovoriť, nakoľko ste sami mali možnosť vidieť niekoľko príkladov. Kto je vynálezcom, to vynašiel tento strojový dopravný systém. Autorom je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, absolvent niekoľkých vysokých škôl, je to inžinier, ktorý zasvetil svoj život tejto doprave, totiž to tie prvé štúdia začínali v 70. rokoch a sám o tejto doprave povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny konštruktér Skyway, respektíve Unity Stream Technologies, pán Anatolij Unický. Áno, spoločnosť už niekoľko rokov sa zúčastnila rôznych celosvetových výstav. Prvýkrát sa zúčastnila v Berlíne výstavy Innotrans v roku 2016. Mal som tu čest byť pri tejto prvej výstave a nikdy v živote na tú výstavu nezabudnem, naozaj. Spoločnosť predstavila na tejto prvej výstave Unibike a Unibus. Potom opäť o dva roky neskôr, roku 2018, predstavila dopravný systém Uniliot. Vzbudil o
obrovský záujem. Samozrejme, aj na tejto výstave som sa zúčastnila aj ja. Od toho, od tej doby na viacerých celosvetových výstavách spoločnosť predstavovala svoje dopravné systémy, napríklad v Tokiu, v Singapúre, v Indonézii, v Džakarte, v Indii, v Dili, v Moskve, v Dubaji. Čiže naozaj na veľa miestach, tak ako som hovoril, v Lani, kde sme sa mali zúčastniť, alebo spoločnosť sa mala zúčastniť výstavy z Berlíne, aj veľkej výstavy Expo 2020 v Dubaji, no, boli presunuté na tento rok. Uvidíme, ako to tento rok dopadne. Všetky systémy spoločnosti, či vo výrobnom závode, či v kanceláriách sú certifikované certifikačnou spoločnosťou Thüringen, čiže tak ako v iných moderných spoločnostiach prebiehajú vnútorné, vonkajšie audity spoločnosti. Spoločnosť má hlavné sídlo v Minsku, v Bielorusku. Máme vlastné kancelárske, spoločnosť má vlastné kancelárske priestory na troch rôznych miestach, nemá ich prenajme, tieto kancelárske priestory odkúpila, alebo v tomto prípade, keď vidíte tu, tento celý blok je to na novo postavený, ja som niekoľkokrát navštívil tieto priestory. V kanceláriách a vo výrobnom závode, ktorý tiež je v Minsku, pracuje momentálne už viac ako 1000 odborníkov, rôznych vývojárov, konštruktérov, vynálezcov, IT inžinierov a tak ďalej, rôzne týmy, pracujú vývojové týmy a momentálne výrobný závod je už nasmerovaný, nastavený tak, aby zvládal aj prvú malosériovú výrobu našich výrobkov na tie prvé projekty, ktoré ja osobne pevne verím, tento rok spoločnosť začne budovať. Ja som v úvode spomínal aj Ekotechnopark, áno, je to taká výkladná vitrína spoločnosti, je budovaná asi 50 kilometrov od Minska pri mestečku alebo dedine Marina Gorka o rozlohe 37 hektárov. Do dnešnej doby je tam vybudovaných 6 dopravných systémov, momentálne sa stavia 7 dopravný systém. Je to technicko-technologicko-certifikačné centrum spoločnosti, kde sa skúšajú rôzne dopravné systémy, kde sa certifikuje tento dopravný systém. Mnoho delegácií navštívilo tento ekotechnopark, mnoho významných osobností, napríklad v Lani aj Steve Segal navštívil tento ekotechnopark, potom je veľkým podporovateľom tohto projektu. Na podobný takéto centrum Skyway sa buduje aj v Spojených arabských emirátoch, v emiráte Šarža. Ako som v úvode spomínal, práve tu boli dve delegácie na začiatku tohto roka, boli tu diplomati z rôznych arabských krajín, ktorí zavítali aj do nášho centra a bolo to, navštívili toto centrum aj medzinárodní novinári, reportéri, ktorí urobili niekoľko videí z tohto centra. Momentálne je dokončená prvá etapa, vybudoval sa prvý dopravný systém. Je to 400 metrov dlhá dráha s dvomi stanicami, kde jedna stanica slúži ako klasické nástupišťa alebo klasická stanica. Tá druhá budova na druhej konci tej dráhy slúži ako riadiace centrum, kde sa zhromažďujú všetky informácie, ktoré slúžia ako riadiace centrum pre bezpečnosť, pre celú prevádzku. Čiže preto hovoríme, že v tej prvej etape sa vybudoval prvý dopravný systém spoločnosti Sky Unity String Technology. No a dokončila sa výstavba
dreveného ekodomu. Z hľadiska ďalšieho vývoja systémov, alebo tu môžete vidieť, spoločnosti, je to veľmi dôležitý medzník tiež, lebo zapadá do tých projektov, ktoré budú nasledovať v blízkej budúcnosti, nakoľko pri tratiach, ktoré sa budú budovať s technológiou Unitsky Stream Technologies alebo spoločnosťou Unitsky Stream Technologies, tak sa budú práve budovať takéto ekodomy, čiže zapadá do toho širšieho ponímania, s čím vlastne sa Unitsky Stream Technologies spoločnosť zaoberá. Samozrejme, že v Spojených arabských emirátoch spoločnosť má založenú terskú spoločnosť Skyway Green Tech, ktorá propaguje celú tú technológiu, propaguje tú výstavbu, no a samozrejme zabezpečuje výstavbu tých tratí, o ktorých som v úvode hovoril. Toto máte možnosť vidieť obrázky práve z toho certifikovaného úseku, je to Unicar vo vyhotovení VIP. Ja som aj dnes ukazoval počas meetingu s top expertami Nutrishop, je to naozaj VIP vybavenia. Pozrite si videá, ktoré sú na Instagrame, na Facebooku, ktoré boli urobené s tými reportérmi, ktorí sa zúčastnili začiatkom tohto roka, urobili niekoľko videí, tam naozaj veľmi pekne vidieť aj Nutrishop tohto nádherného Unicaru. No a tento rok, ja pevne verím, že začne aj projekt výstavby priamo v centre Dubaja 15-kilometrovej trasy s 21 stanicami. Žiaľ Bohu, v Lani sa nedokončilo to výberové konanie, ktoré malo vybrať spoločnosť, ktorá bude tú výstavbu robiť. Ja pevne verím, že v tomto roku sa to dotiahne a pred konaním EXPA, lebo predpokladá sa, že sa EXPA bude konať v októbri v tomto roku, že sa začne s výstavbou tohto projektu, tak ako som hovoril, priamo v centre Dubaja. Pozrieme sa v rýchlosti na históriu spoločnosti, lebo ako sa hovorí vo všeobecnosti, pokiaľ poznáte históriu národa, tak viete, kde smeruje v budúcnosti. Tak aj tu, pokiaľ poznáme históriu spoločnosti, pokiaľ vieme tie úseky, ktoré bolo potrebné prejsť, tak naozaj z tohto môžeme usudzovať, že je to veľmi úspešný projekt, ktorý naozaj v blízkej budúcnosti zmení pohľad na dopravu, zmení život na planéte Zem. Ako som už hovoril, celá tá myšlienka začala u pána Anatolia Eduardoviča Junického v 70. rokoch, kde vznikali prvé dizajny. No a samozrejme všetko, kým prišlo do toho bodu, keď už naozaj nastúpilo to ten reálny inžiniering, reálne projektovanie, v roku 2014 začala výstavba ekotechnoparku. Potom sa začalo prvé sprevádzkovanie prvej technológie, bol to Unibike v roku 2016. Tým pádom sa začali aj certifikačné procesy dopravných systémov a postupne sa kompletizovala tá výstavba v tom ekotechnoparku. No a tento rok plne veríme k tomu, že začnú sa stavať prvé adresné projekty, čiže technológia sa objaví celosvetovo na dopravnom trhu. Aby toto všetko sa mohlo uskutočniť, tak v roku 2014, vidíte, aké dlhé obdobie bolo medzi rokom 1978 a 2014, kde naozaj sa jednalo vtedy o to a hľadal sa model financovania tohto projektu.
Nebudem sa o tom rozširovať, to možno v niektorých, na niektorom webinári zasa vrátime k tej histórii, ale dôležité pre nás je, že v roku 2014 sa začal projekt financovať, a to crowdfunding. Čo to znamená? To znamená, že sa ocenila duševné vlastníctvo spoločnosti sa ocenilo a z toho hľadiska materská spoločnosť Global Transport Investment mohla emitovať podiely spoločnosti a tým vlastne sa začala éra financovania projektu v roku 2014, kde sa urobil komplet finančný plán, ktorý sa a implementačný plán, ktorý sa rozdelil do 15 etáp. V apríli 2014 roku bola prvá etapa a bolo to rozdelené do 15 etáp. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape. Každá etapa samozrejme bola a je špecifická tým, že sú presne určené, ktoré práce je potrebné urobiť, kde tá spoločnosť musí prísť, koľko financií musí byť privedených do spoločnosti, aký druh prác a tak ďalej. A pokiaľ sa všetky tie parametre, ktoré etapy naplnili, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. No takýmto spôsobom sme už prišli počas tých 5 rokov do predposlednej 14. etapy. No ako to financovanie vlastne prebieha? V každej etape je stanovené, že koľko financií má prísť do spoločnosti na základe čeludového financovania, toho crowdfundingu. A sú stanovené aj diskonty. To znamená, keď som spomínal, že spoločnosť Global Transport Investment emitovala svoje podiely, každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. A v tej nominálnej hodnote sa počíta vlastne ten diskont. Keď hovoríme, že v začiatku tie diskonty boli veľmi vysoké, nakoľko riziko bolo vysoké. Riziko uskutočnenia tohto startupu bolo veľmi vysoké. Nebola technológia, samozrejme nebol ekotechnopark, nebol závod, neboli kancelárie, nebola vlastne nič, len myšlienka. Čiže tí ľudia, ktorí na základe konvertibilnej zmluvy požičali spoločnosti svoje peniaze ako zábezpeku, oni si nekupovali podiel ako zábezpeku, dostávali podiely s diskontom 1:1500. Čiže vydelte si 1:1500, dostanete terajšiu tú vnútornú hodnotu podielov, ktorá vtedy bola v tom roku 2014 0,00066. A tým, že sa postupne naplňali proste tie plány nasledujúcich etáp, tak dochádzalo k vnútornému zhodnocovaniu, čiže tá spoločnosť rástla tých podielov. Momentálne najprogresívnejší investičný balík, ktorý sa dá zabezpečiť, je s diskontom 1:100. Čiže keď to takto zoberieme, tam bolo vnútorné 42-násobné zhodnotenie podielov. No samozrejme, keď dojde k tomu, že spoločnosť ukončí 15 etap a vyjde na burzu, čiže klasickým STO, IPO, Initial Public Offering, po tej startupovej fáze, tak tá reálna hodnota, z ktorou vychodí 1 dolár za jednu už vtedy obchodovateľnú akciu. Čiže ľahko si to viete spočítať, že momentálne, keď máte možnosť dostať proste tieto podiely ako protihodnotu k vašej požičke spoločnosti s diskontom 1:100, tak to nie je absolútne špatný obchod. Aký je rozdiel medzi týmto startupom v spoločnosti Unity String Technologies a bývalým startupom Facebook? Vieme, že Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, Initial Public Offering, 7 rokov od roku 2004 do roku 2012.
že tento startup bol uzavretý, closed startup. Nemohol hoci kto prísť v tomto čase a proste investovať do Facebooku a získať za veľmi výhodných podmienok predakcie startupu. My momentálne samozrejme tú možnosť dávame každému, že už teraz vo fáze startupu môže byť majiteľom, respektíve držiteľom podielov spoločnosti, nie až vtedy, keď spoločnosť ide na burzu. Toto je veľmi veľký rozdiel v tom, ako sa robí startup Facebooku, ako sa robí startup spoločnosti Skyway. Samozrejme, tých možností je veľmi veľa a máte možnosť prispieť alebo podporiť spoločnosť jednorázovo alebo rôznymi splátkami. Ja nebudem prechádzať všetky tie možnosti. Tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, spýtajte sa toho človeka, ktorý vás sem dnes pozval na tento webinár. Veľmi rád vám on vysvetlí všetky tie možnosti. Napriek tomu vás chcem upozorniť alebo vyzdvihnúť niekoľko možností, ktoré momentálne sú. Táto možnosť Face of the Future, to bola možnosť investovať $5,000 s diskontom 1:100. Táto je momentálne už uzavretá, ale môžete poslať spoločnosti vašu žiadosť tu na spodku, keď sa otvorí túto možnosť, môžete kliknúť a vaše údaje prejdú v spoločnosti, bude sa to vyhodnocovať a spoločnosť potom rozhodne podľa toho, koľko je ešte záujemcov túto výhodnú investíciu, či ešte túto možnosť otvorí. Momentálne bola predĺžená táto vianočná akcia Share New Year s diskontom 1:100. Prečo hovorím o diskonte 1:100 v tomto čase? Ten reálny diskont momentálne v 14. etape, ten priemerný reálny diskont 1:40, 1:35. Ale práve z dôvodu toho, že nastala tá situácia v lani s koronavírusom, tak mnoho spoločností vyšlo v ústrety svojim členom, sympatizantom a ponúkla im lepšie podmienky účasti na rôznych projektoch alebo možnosť kúpiť rôzne proste predmety a tak ďalej. Čiže naša spoločnosť po dohode s holdingom tiež vyšla s možnosťou ešte v minulom roku, že sme dali možnosť dostať sa k podielom s diskontom 1:100. Prosím vás, takýto diskont bol pred 3 rokmi, v roku 2017. Takže momentálne tie najlukratívnejšie možnosti sú možnosť investovať $250, $500 alebo $1,000 s diskontom 1:100. Môže to byť jednorázová investícia alebo investícia rozdelená na 5 splátok, čiže 5 krát buď $50, 5 krát $100 alebo 5 krát po $200. Takáto možnosť už v spoločnosti nebude. A naviac máte možnosť trom vašim blízkym darovať tieto kupóny, to sú tiež kupóny na $250, 500 a 1000 s diskontom 1:100, môžete ich darovať tým ľuďom, ktorých máte registrovaných v prvej línii. Aké sú vaše možnosti? Ja som ako veľmi rád, že spoločnosť ponúka aj možnosť výberu. Jednak vy môžete byť vlastníkmi tých, povedzme, obcí alebo tých predakcií, alebo môžete byť ich držiteľmi. Každý, kto chce podporiť projekt, tak podpora ide cez konvertibilnú zmluvu. Tá konvertibilná zmluva zabezpečuje jednu vec, že uchrání proste hodnotu vašich peňazí, zabezpečuje vám to, že keď sa rozhodnete, tak po troch rokoch si môžete vypýtať svoje peniaze od spoločnosti späť.
spoločnosť vám to môže vrátiť, samozrejme vráti so 4% ročným úrokom. To znamená, že pomôžete v tejto startupovej fáze spoločnosti a keď nehodláte byť majiteľom tej protihodnoty, ktorú dostávate od spoločnosti, tak môžete si uplatniť svoj nárok. To znamená, že máte garanciu od spoločnosti, že po 3 rokoch sa vám vráti váš vklad s tým úrokom, ktorý som hovoril, lebo ste sa rozhodli, že nechcete byť majiteľom tých podielov, ste vlastne ako veriteľ majúci záruku a po tých 3 rokoch zažiadate o navrátenie vašich investícií, vašej podpory spoločnosti. To sa všetko deje na základe konvertibilnej zmluvy. Samozrejme, je to aj druhá možnosť, keď si myslíte, že chcete byť vlastníkmi tej protihodnoty tých podielov, ktoré vám ponúkla spoločnosť za vašu pôžičku, tak požiadate, musíte požiadať dokumentom spoločnosť, že chcete byť vlastníkmi. V tom prípade ste sa rozhodli, že si necháte tie opcie, čiže budete mať 5 akcie, respektíve opcie spoločnosti Eurasia Adreska IT Systems Holdingu, stávate sa akcionárom spoločnosti, ste zapísaní v registri akcionárov a samozrejme potom v blízkej budúcnosti budete mať možnosť investovať aj do konkrétnych adresných projektov. Čiže tieto dve možnosti máte. Preto v tomto prípade hovoríme o zabezpečený podiel, o zabezpečenej investícii. Na čo spočívajú výhody? Samozrejme, tých výhod je viacero. V prvom rade máte podiel vo svetovej korporácie, máte možnosť deliť sa o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. 20% zo zisku spoločnosti každý rok pôjde na výplatu dividend pre tých ľudí, ktorí spoločnosť podporili. Čiže z môjho pohľadu je to aj veľmi reálny a taký sociálny program pre rodiny, pre ľudí do budúcna. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie podielov, koniec koncov už v októbri roku 2018 prvých 5000 investorov alebo prispievateľov malo možnosť vymeniť tie svoje podiely so ziskom až 10-násobku. To znamená, že dostali 10-násobok toho, čo investovali. No a samozrejme tá hlavná výhoda, že ako som už hovoril, tá aktuálna hodnota podielov je oveľa nižšia ako tá nominálna hodnota. Ja som povedal, nominálna hodnota každého tohto podielu $1. A momentálna hodnota, z ktorou sa môžete dostať týmto podielom, je 0,01, čiže 1/100 dolára. Čo to znamená? No znamená, v prípade toho, že spoločnosť pôjde na burzu 100-násobné navýšenie, lebo každá jedna akcia už vtedy obchodovateľná bude mať tú vstupnú hodnotu $1. Čiže v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, budete mať možnosť predať svoje akcie, alebo proste každý rok sa podieľať na dividendoch. Čiže toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Teraz ako sa dostanem späť. Aha.
Myslím, že už ma vidíte, že? Snaď záverom by som chcel povedať ešte jednu vec. Tí, ktorí ste dnes tu prvýkrát, tak hneď po skončení tohto webinára sa spojte s človekom, ktorý vás pozval. Založte si svoju vlastnú internetovú kanceláriu na našej stránke, kde budete mať všetky potrebné informácie na vaše rozhodnutie, kde je popísaná technológia, samozrejme partnerský program, všetky informácie o danej technológii. Je tam história našej spoločnosti. Z tejto vašej osobnej stránky sa môžete prekliknúť na hlavnej stránky našej spoločnosti, na hlavnú stránku pána Minického. No a samozrejme, čo je veľmi dôležité, otvorenie tejto internetovej stránky úplne zdarma, bez nejakých podmienok. Dokonca sa nevyžaduje ani investícia. Takže urobte to vo svoj prospech. Ja vám ďakujem za návštevu tohto webináru dnes večer. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Príjemnú noc. Dávajte pozor na seba, dajte pozor na vaše rodiny, hlavne dajte pozor na vaše zdravie, šetrite sa, určite bude všetko v poriadku. Dajte sa, dovidenia, do budúcnosti.